spúšťanie čaju. Budeme potrebovať kadičku, čaj, kyselinu citrónovú a horúcu vodu. Horúcu vodu nalejeme do kadičky. Po naliatí vody vložíme do horúcej vody čaj, ovocný čaj. Ovocný čaj, ako sa dá vidieť, sa sfarbuje do modro až fialovej farby. Urýchlime pigmentáciu. Po pigmentácii dáme do čaju kyselinu citrónovú a zamiešame a vidíme, jak nám vznikol červená farba. Vysvetlenie spočíva v prítomnosti organických kyselín, ktoré protonizujú molekuly vody, teda roztokná voda kyslé pH. Nalejeme horúcu vodu do kadičky